Náš zápas už pomaly trvá rok. Stále veríme, že naše požiadavky sú opodstatnené a realizovateľné. A vo svetle rôznych dezinformácií, ktoré sa šíria z úst predstaviteľov tejto krajiny, si uvedomujeme, že náš zápas nadobúda nový rozmer. Že vlastne nie je to len boj o naše požiadavky, ale vlastne aj o nejaké princípy demokracie vo svetle označovania našich iniciatív za nezákonné a vlastne našich aktivít za dokonca vysoko protizákonné. Si myslíme, že náš zápas má ešte väčší zmysel, pretože sa tu otrasajú vlastne nejaké demokratické princípy budované od roku 89 v základoch, ale sme odhodlaní pokračovať. Pán predseda Slovenskej národnej rady opakovane sa vyjadril, že naša iniciatíva, že náš štrajk je nezákonný, nelegálny. My by sme radi pripomenuli, že v našej krajine, dúfame, môže za nezákonný štrajk vyhlásiť jedine súd. Jedine rozhodnutie, právoplatné rozhodnutie súdu môže označiť nejakú aktivitu, nejakú iniciatívu, nejaký štrajk za nezákonný alebo nelegálny. My doteraz žiadne rozhodnutie súdu sme takéto nevideli. Keby bolo, budeme rešpektovať rozhodnutie súdu. Ale len súd môže. V prípade, že pán Danko má taký názor, mal by to uviesť ako, že to je jeho vlastný osobný názor a zároveň by mal aj uviesť konkrétne číslo zákona, paragraf, odsek, ktorý porušujeme našimi aktivitami. Niekoľkokrát spomenul, že naše argumenty nemajú odborný background alebo odborný základ. My by sme radi pripomenuli, možno, že aj vy to viete, všetky správy, ktoré vydávame už rok, všetky tlačové správy, všetky naše vyhlásenia, analýzy, doplňame o presné citácie zdrojov, dávame tam linky, kde sú tie informácie dostupné. Využívame bežne dostupné verejné zdroje, predovšetkým stránky ministerstiev, ich priamo riadených organizácií alebo uznávaných medzinárodných organizácií, ako sú OECD alebo Európska komisia. My naše argumenty vždy prekladáme a snažíme sa byť čo najviac korektní a čo najviac odborní. Nikto zatiaľ nespochybnil nejakým spôsobom na konkrétnom príklade nejakú našu neodbornosť, čo sa týka argumentácie k našim požiadavkám. Ďalšie vyjadrenie, ktoré nebolo presné, že sa pán predseda Slovenskej národnej rady v lete stretol s predstaviteľmi iniciatívy slovenských učiteľov. Nie je to pravda. Pán predseda Slovenskej národnej rady sa stretol v lete so signatármi deklarácie Odborového zväzu a partnerských organizácií a znova aj v tomto by si mohol pán predseda spraviť poriadok. A ak označuje aj ich, teda to, čo mu tam hovorili zástupcovia jednotlivých organizácií za neodborné alebo nepodložené, tak si myslím, že je to vážne faux pas. Ďalšie vyjadrenie, že pán predseda Slovenskej národnej chodil štrajkovať stany v rokoch 2012-2013. Len taká drobnosť, v roku 2013 už štrajk žiaden nepokračoval, tam bola jedno protestné zhromaždenie a štrajkovalo sa v roku 2012. My by sme mu radi pripomenuli, že požiadavky, za ktoré štrajkovali učiteľia už v roku 2012, ďaleko presahovali požiadavky, ktoré kladieme dnes. Čo sa týka aj navýšenia platov na 1,2 až 1,6 násobok priemernej mzdy, aj navýšenie celkového financovania každoročne o 0,5% až do hranice 6% hrubého domáceho produktu. Na záver, a ešte by sme radi aj pripomenuli, že pán predseda Slovenskej národnej rady hovorí, že nie sme pre neho partnermi je len odborový zväz. My mu toto nemôžeme upierať, to je samozrejme jeho pohľad. Ale radi by sme pripomenuli, že tie požiadavky formulované v deklarácii sú vyššie, ako sú požiadavky naše, keď sa prerátajú na peniaze. Na záver, jedno také podstatnú vec, ktorú spomenul, kde označil pán predseda Slovenskej národnej rady našu iniciatívu za málo známu. My by sme mu, a naše požiadavky za nerealizovateľné, my by sme mu radi pripomenuli, že hneď druhý deň, 26. januára, keď bežal štrajk v zime, nás kontaktoval asistent ktorý sa predstavil ako asistent pána Danka a vyzval nás na spoluprácu a následne hneď nám na našu adresu
a na našu stránku isu.sk prišiel mail od pána Ľudovita Hajduka, ktorý v tom čase viedol tím pre školstvo v predvolebnej kampani a ja by som ho s dovolením prečítal. A tento pán Ľudovít Hajduk je momentálne riaditeľom štátneho pedagogického ústavu a chvíľu sa uvažovalo aj ako potenciálnom ministrovi za Slovenskú národnú stranu. Vážený pán Kočan, na základe nášho telefonického rozhovoru z poverenia pána predsedu Slovenskej národnej strany JUDr Andreja Danka vám zasielam v prílohe náš materiál k rozvoju slovenského školstva, v ktorom presadzujeme takmer totožné požiadavky. Materiál bol východiskom pri tvorbe nášho volebného programu pre školstvo. Slovenská národná strana podporuje vaše požiadavky pre ďalší odborný dialóg pre nastavenie systémových opatrení na zlepšenie nášho školstva. V prípade potreby ma môžete kontaktovať, je tu pripojené telefónne číslo. Všetko dobre prajem, Ľudovít Hajduk. Takže prosím vás, ja by som toto ešte pán Hajduk potvrdil v rozhovore v 18. marca 16. marca pre denník SME. Keď kolega prečíta. Môžem vám prečítať. V rozhovore pre denník SME pán Hajduk vlastne zopakoval to isté. Na otázku, budete ochotní rokovať a načúvať iniciatíve slovenských učiteľov, ktorá iniciovala nespokojnosť učiteľov s pomermi a platmi v školstve? Odpovedá. Jednoznačne áno. Naša strana sa už pred voľbami k štrajku učiteľov vyjadrila pozitívne. My sme iniciatívu slovenských učiteľov na spoluprácu oslovili už pred voľbami, vyjadrili sme im podporu. Počítam s tým, že budú sedieť s nami za rokovacím stolom ako partneri.